Je tam vlastne spracovaná taká krátkodobá pamäť, kde som si takými zápiskami takto načetávala na stenu. To boli 4 steny tam ukázané predtým. To sú také detail, aby ste videli, že tam všeličo bolo. A to bolo teda akože zápisky takým denníkovým spôsobom, to každý deň 4 mesiace v kuse vznikalo, čiže som si vždy tak niečo prikreslila, nejaké moje reakcie na situácie okolo mňa, napríklad na 30-tníkov, alebo niečo také. A to je celkovo taká moja obľúbená téma, že 30-tníci ešte nemám. Ale mám plán. Potom k tomu boli napríklad také obrázky, ktoré zase riešili moju dlhodobú pamäť. A to bolo na drevených doskách, som zaznamenala svoje nejaké fotografie z detstva, čo sú vlastne len sprostredkované spomienky, ktoré si konkrétne ja nepamätám. Čiže som ich tak zasadrovala a potom tak som ich odlupovala a dostala som sa vlastne k tým úlomkom nejakým. No a toto je už zase moja bakalárska práca, ktorá sa volá Media Clash. A tam som riešila vlastne, ako sa ovplyvňujú dve médiá, médium malby a médium elektronické, čiže som to, čo som namalovala, vždy som potom nejako rozanimovala a potom v poslednom tom štádiu som to celé spojila. Čiže toto je napríklad malba, ktorá vznikla nejaké 3 metre na 2 metre, alebo koľko to bolo. To bol taký komiksový príbeh hrdinky hlavnej, ktorá vždy takou sinusoidou prechádzala, vždy niečo zlé sa jej stalo, potom zase dobré, zase zlé, dobré. No a tak, a potom som to celé rozanimovala a takto to vyzeralo vlastne v konečnom dôsledku, keď to bolo celé spojené v jednom. Čiže tak. Super. A takže toto bolo zase moja prvá solová výstava v Galerii Enter v spolupráci s kurátorkou Vandou Sepovou. A volalo to album a vydávajte album a zaskladajte. Bolo to nejaká moja téma, ktorú som začala riešiť v magisterskom štúdiu. Téma folklóru a hľadanie akejsi nejakej podoby súčasného folklóru. Čiže som si zobrala ako predlohy, že nejaké v úlove, čo predávajú tí na skle malované. U mňa to bolo na plexiskle malované. A boli to také 2-metrové formáty, obrovské. A vždy som tam zamieniala nejaké, že flautička už neslúži na to, na čo slúži podľa mňa dnes, tak som strčila do nosa, alebo... Potom... Toto bolo vlastne ľudové piesne, sa mi stali takou predlohou pre ako keby komiks, ktorý som kombinovala vlastne slovenský folklór s takou témou japonského toho hentai porno komiksu, kde som vyzvykala vlastne tie slovenské devy, ktoré tam akože tak sú cudne naznačené v tých pesničkách ľudových, ale v tej tretej strofe, ktorú už väčšinou nepoznáme, to už také vôbec není, že cudné. Čiže, a presne sú aj tie hentai porno komiksy také, že tá nevidnosť, tá detská tvárička a pritom je to úplne... A toto som zase robila to naopak, že som ich obliekala. A tam napríklad Janošik má hák. A to bola taká akože súbor takýchto rôznych kresbičiek. No tak. Toto bola ďalšia moja práca, kde som začala venovať téme svadby a tradičným nejakým zobrazeniam. Čiže kedysi sa to zobrazovalo na tých sklách a dneska sa to zobrazuje brutálne. No, však uvidíte. No ja som to musela doložiť fotografiami, lebo nikto mi neveril, že vlastne to takéto niečo vôbec sa dá zobraziť, akože to je moja svadobná krásna fotografia, ale áno, ľudia proste tam boxujú, žení si s nevestami. Takže ja som spravila k tomu aj taký fotoalbum, ktorý som... Ak tu náhodou niekto je z týchto ľudí, tak sorry. Ja som to normálne sťahovala z internetu, kde to bolo verejnosti prítomné na stránke mojasvadba.sk. Toto ne. Je to super. To je proste výborná téma. Akože no...
čo dodať. Proste nevesty sú neviestkami a tak je to také... No a toto sú moje kresby, ktoré som potom si robila také autorské knížočky, že zase som si kúpila, no ja som nešla si to kúpiť, lebo som sa hanbila, ale dala som niekomu úlohu, že nech mi to idú kúpiť, ten porno časopis, ten s tým japonským pornom. A som to zase si tak celé pokreslila. A sa to volá, že aj ja taká círučka, no tak. A toto bola zase, som si urobila taký spevník, že z tých mojich obľúbených pesničiek, čo už mám teda nazbierané, tak som, toto je napríklad pesnička o nejakom sukničkárovi, tak to sú rôzne samovraždy slovenských žien, ako môžu byť nešťastné. A tak. A k tomu, akože to má potom série takých krvavých kresbičiek. To sú psíci, čo sa pobili. Z toho som robila aj trička, inak ešte mám nejaké, keby ste chceli. No a toto je moja obľúbená téma, že pribratí Batmani, že po 30-tke, že keď väčšinou sa volajú, že inžinier Batman, že je to také, že už ich to nebaví proste lietať, hypotéka jedno z druhým proste. Tak to, a stále hľadám človeka, ktorý mi napíše komiks, aby som mu to mohla, tak díky.